To znaczy Czechy, Słowacja, Austria, Niemcy, Chiny, a teraz po raz pierwszy... Teraz Polsko, prečo Polsko? Tak je pravda, že už som pochodil ako tréner celý svet, ale najviac mi dala tá nemecká trénerská a futbalová škola samozrejme. A prečo Polsko? No, oslovil ma pán Klimek po prehre v Bialystoku 6-0. Bol som tu v klube, rozprávali mi o filozofii klubu, ktorú má, a ma to oslovilo. A samozrejme, že po tej čínskej alebo azijskej mentalite si myslím, že tá poľská mentalita je blízka tej slovenskej, a ja si myslím, že aj to mužstvo snáď, alebo dúfam, alebo si myslím, že je lepšie, ako momentálne v tabulke stojí, a je to taká výzva aj pre mňa dokázať niečo aj v tomto klube. Rozmávil pán už s pivkažami v šatni. Jakieś porozumienie? Nie, s pilkažami som hovoril málo, lebo viacej menej som bol len predstavený pilkažom. Viacej som hovoril, lebo veľa sme hovorili s mojimi asistentami, takže oni mi hovorili vlastne, aká je situácia v mužstve, ako sú na tom mentálne, ako sú na tom zdravotne. Je veľa hráčov, ktorí sú zranení, ktorí nehrali ani proti Bialystoku, takže o tomto sme hovorili, ale s hráčmi budem hovoriť teraz najbližšie 3 dni, lebo je treba o tom s nimi hovoriť, lebo určite, že po 6-0 je tá mentalita trošku dole, alebo hodne dole. Co pán včasnej slyšal o ruchu, o klube, o stadióne, o kibicách? Tak o ruchu, ja viem z histórie, že to bol jeden veľký klub, jeden z tých najznamejších v Polsku, alebo aj v Európe. Viem, že tu bol trénerom Michal Vičan, ktorý tu bol vlastne majster, vyhral pohár, hral európske poháry. Potom tu bol Dušan Radolský, ktorý tiež doniesol ruch vlastne do prvej ligy, takže tí moji predchodcovia slovenskí tu odviedli dobrú robotu. A to isté by som chcel aj ja. Viem, že štadión je teraz, sa hráva na tomto štadióne, a viem, že tí kibici by chceli už radšej nový štadión, ale situácia sa nedá zmeniť behom jedného, dvoch dní, a snáď budú chodiť aj na tie ďalšie zápasy a budú nám pomáhať. No i málo času, pierwszy meč už v nedele, później kolejné, tak jak pán povedal, 3 trudné meče na počátek. Možno čo je lepšie, hrať proti tým najťažším súperom alebo proti najľahším, ale momentálne pre ruch je každý súper ťažký, či podbier Škice alebo Legia Varšava, tam sa nedá vyberať, že ktorý klub je teraz ľahký a ktorý ťažký. Musíme to brať tak, ako to príde. Teraz prvý príde Šlask, musíme hrať proti Šlasku a snažiť sa o čo najlepší výsledok, aby sme nejaký pozitívny impuls dali, či už kibicom, hráčom alebo aj klubu.